Kurz zázrakov text, kapitola 7, dary kráľovstva. Šírenie kráľovstva. Len ty sám môžeš obmedziť svoju tvorivú moc, ale Božou vôľou je, aby obmedzená nebola. Božou vôľou nie je, aby si sa pripravil o svoje stvorenie, rovnako ako jeho vôľou nie je, aby sa on pripravil o svoje. Prijímaj svoje dary synovstva, lebo odoprieš sám seba Bohu. Sebectvo pochádza z ega, ale duchu patrí seba naplnenie, lebo to je spôsob, ako ho Boh stvoril. Duch Svätý je v tej časti mysle, ktorá leží medzi egom a duchom. Je ich sprostredkovateľom a vždy jedná v prospech ducha. Ego to považuje za zaujatosť a reaguje, ako by sa nadržovalo druhej strane. Pre ducha je to pravda, pretože pozná svoju plnosť a nedokáže pochopiť žiadnu časť, z ktorej je vylúčený. Duch vie, že vedomie všetkých jeho bratov je obsiahnuté v jeho vlastnom vedomí, rovnako tak, ako je obsiahnuté v Bohu. Moc celého synovstva a jeho stvoriteľa predstavuje vlastnú plnosť ducha a robí jeho stvorenie rovnako úplným a rovnocenným vo svojej dokonalosti. Ego nemôže obstáť pred celistvosťou, ktorá zahrňuje Boha, a každá celistvosť musí obsahovať Boha. Všetkému, čo Boh stvoril, je daná všetká jeho moc, pretože je jeho súčasťou a tá s ním zdieľa jeho bytie. Tvorenie je opakom straty, rovnako ako požehnanie je opakom obetovania. Bytie musí byť rozširované. Týmto spôsobom si zachováva vedomie v sebe samom. Duch túži zdieľať svoje bytie, ako ho zdieľal jeho stvoriteľ. Nakoľko bol stvorený zdieľaním, jeho vôľa je tvoriť. Nepraje si obsiahnuť Boha, ale jeho vôľou je šíriť jeho bytie. Šírenie Božieho bytia je jedinou funkciou ducha. Plnosť ducha nie je možné obsiahnuť o nič viac, než plnosť jeho stvoriteľa. Plnosť je šírenie. Celý myšlienkový systém ega šíreniu bráni, a tak bráni tvojej jedinej funkcii. Preto bráni i tvojej radosti, takže sa vnímaš ako nespokojný. Pokiaľ netvoríš, nie si spokojný, ale pretože nespokojnosť Boh nepozná, musíš tvoriť. Je možné, že svoje stvorenia nepoznáš, ale to nenarušuje tvoju skutočnosť, rovnako ako neuvedomovanie si ducha nenarušuje jeho bytie. Kráľovstvo sa navždy rozširuje, pretože je v mysli Božej. Ty nepoznáš svoju radosť, pretože nepoznáš plnosť svojho ja. Ak vylúčiš zo seba ktorúkoľvek časť kráľovstva, nebudeš úplný. Rozdelená mysel nemôže vnímať svoju celistvosť a potrebuje, aby ju osvietil zázrak jej úplnosti a uzdravil ju. Tým sa v mysli znovu prebudí celistvosť a ona sa vráti do kráľovstva vďaka tomu, že celistvosť prijala. Plné ocenenie celistvosti ja s veľkým ja
v mysli robí sebectvo nemožným a šírenie nevyhnutným. Preto je v kráľovstve dokonalý mier. Duch teda plní svoju funkciu a len úplné naplnenie prináša mier. Tvoje stvorenia sú pre teba ochránené, pretože Duch Svätý, ktorý je v tvojej mysli, o nich vie a pomôže ti, aby si si ich uvedomil, kedykoľvek mu to dovolíš. Existujú ako časť tvojho bytia, lebo sú zahrnuté v tvojom naplnení. Tebe náleží stvorenie každého Božieho Syna, pretože každé stvorenie patrí všetkým, nakoľko bolo stvorené pre synovstvo ako celok. Nie je pravda, že si zlyhal v šírení dedičstva Božích synov a preto si si ho udržal pre seba. Nakoľko bolo Božou vôľou ti ho dať, dal ti ho navždy a dal ti aj prostriedky k tomu, aby si si ho udržal. A to si tak aj učinil. Nepočúvanie Božej vôle má význam len pre bláznov, pretože v skutočnosti to nie je možné. Plnosť tvojho ja je rovnako neobmedzená ako Božia plnosť. Rovnako ako jeho plnosť sa šíri večne a v dokonalom miery. Jeho žiara je tak silná, že tvorí v dokonalej radosti a z jeho celistvosti sa môže rodiť len celistvosť. Ver tomu, že si nikdy nestratil svoju identitu a že tvoje rozširovanie uchováva tvoju celistvosť a mier. Vyjadrením tohto presvedčenia sú zázraky. Sú prejavom jednak tvojho patričného stotožnenia sa s bratmi a jednak tvojho vedomia, že tvoje stotožnenie sa zachováva šírením. Zázrak je lekciou úplného vnímania. Keď do tejto lekcie zahrňuješ akúkoľvek časť celku, zahrnul si celok.